Trstice. Obec Trstice leží na západnom Slovensku v strednej časti Podunajskej nížiny. Na západnej strane dediny tečie Malý Dunaj, kým na severe a na východe Čierna voda. Históriu obce vo veľkej miere ovplyvňovali okolotečúce rieky a močiare, ktoré na jednej strane ochraňovali a poskytovali potravu, na druhej strane však zapríčinili časté povodne a tým ohrozovali život obyvateľstva a spôsobili veľké škody. Podľa sčítania ľudu z roku 1991 má 3765 obyvateľov, z čoho maďarskej národnosti je 3588, teda 95,6% obyvateľov. Z hľadiska vierovyznania prevažnú väčšinu, 96% obyvateľov, tvoria rímskokatolíci. Najstaršia nám známa listina, ktorá sa zaoberá osídlením Trstíc, pochádza z roku 1608. Dedina patrila do Šintavského panstva. V roku 1608 Stanislaw Turzó, zemepán Šintavského panstva, povolil novousadlíkom v obci Naďsek, aby polia, lesy, rybníky, lúky a iné pôžitky voľne užívali nielen oni, ale aj ich potomkovia, za čo mali zaplatiť každý rok na sviatok svätého Michala 160 zlatých. Výsady, ktoré dostali Trstičania v roku 1608, boli veľmi výhodné a mali za následok, že obec sa vyvíjala dynamickejšie než ostatné obce na okolí. Už v roku 1634 tu bolo 80 domov a žilo tu približne 400 ľudí. Od roku 1636 Šintavské panstvo znovu patrilo kráľovi a od roku 1642 definitívnymi majiteľmi sa stali Esterházyovci. V tomto čase Trstičania boli povinní zbraňou ochraňovať samotný Šintavský hrad a tento stav bol platný počas celého 17. storočia. Počas tureckých nájazdov si obec veľa vytrpela a mnohí utiekli. V roku 1745 kráľovská komora zriadila solný sklad v časti obce Köse, ktorého činnosť zanikla v polovici 19. storočia. Obyvatelia sa zaoberali chovom hovädzieho dobytka, včelárstvom, pestovaním plodín, ľanu a konopy. V medzivojnovom období od roku 1918 až 1938 v obci prežívali veľký rozvoj. Obraz dediny vo veľkej miere ovplyvnil katolický kostol, ktorý postavili na začiatku storočia a v 30. rokoch postavená budova školy. V druhej polovici 30. rokov bola postavená nová, samostatná pošta, organizovali aj obecnú políciu. Od roku 1927 existuje pravidelná autobusová doprava medzi Trsticami a Galantou. Počet obyvateľov sa zvýšil o 15%. V súčasnosti obec riadi 11-členná samospráva. Starosta obce je František Juhos, zástupcom starostu František Čakó. Obec má 3777 obyvateľov. V dedine sa pravidelne organizujú spoločenské akcie a jedným z najpopulárnejších je aj Deň detí. Najstaršia socha v obci je socha svätého Jána Nepomuckého, ktorá bola postavená v polovici 18. storočia z finančných prostriedkov Ištváňa Kováča, miestneho obyvateľa. Na kraji obce stojí socha svätého Vendelína, ochrancu pastierov. Bola postavená pravdepodobne v 19. storočí. Je z Pieskovca a nadpis nemá. V kostolnom parku sa nachádza pomník Svätej Trojice, ktorý pochádza z roku 1825. Dali ju postaviť Ištván Takáč a jeho manželka Terézia Poltová. Socha bola rekonštruovaná v roku 1925. Socha Svätej Alžbety bola pôvodne postavená v roku 1924. V súčasnosti je umiestnená pred zdravotno-sociálnym centrom. Pomník hrdinov je venovaný hrdinom povstania v roku 1848 a padlým vojakom z prvej a druhej svetovej vojny dala obec postaviť pomník, ktorý je v kostolnom parku.